Čaute priatelia, pozdravujem vás z lesa. Možno sa pýtate, prečo ten magor má na sebe bundu, keď je tak horúco. Bundu mám preto, lebo sa nachádzam pri obci Smolník, kde v 17. storočí začali ťažiť a používali z nádrže, ktorá slúžila Smolníku ako pitná voda. Tam aj používali vodu a tá veľmi rýchlo vyschla, lebo voda bola potrebná na banické stroje. Keď táto voda vyschla, museli prísť nejakým riešením, tak v roku 1760 začali kopať tunel cez horu do vedľajšej dediny, respektíve do najbližšej dediny, skadiaľ chceli vodu čerpať. 26 rokov im trvalo, aby sa prekopali 2 km hlboko do skaly a do kopca a vytvorili 2-kilometrový tunel, skadiaľ sa voda čerpala. Tunel má 2 km a je 1,60 m až 1,90 m vysoký. Čo sa týka živočíchov, žijú tu salamandry v tom tuneli a vzácny druh netopiera. Po tých 26 rokoch, keď bol tu tunel vykopaný, tak obec Smolník opäť mala pitnú vodu. Od cirka 100 rokov neskôr položili dlhú rúru do tejto jaskyne alebo stôlne a dodnes tam mať priteka voda. Tunel na tejto strane, na smolnickej strane, čiže vlastne na konci, je o 15 metrov nižší ako druhý koniec za 2 km a preto voda mala prirodzený spád. Vyzerá to nejak takto. Lesom, ktorým som prešiel, je krásny. Tu sa nachádzame v stôlni. No je to trošku zvláštny pocit, taká jemná klaustrofóbia možno. 2 km byť takto hlboko v kopci pod zemou. Ale potrebujem to. Svrbím a všetko, lebo mám nedostatok dobrodružstva. Zobral som si samozrejme čelovku. Tá je tu potrebná, lebo je to absolútna tma. Čiže držte palce, dúfam, že nejakého netopiera uvidíme a dobrodružstvo začína. Priatelia, absolútna tma. Prvého živočícha, ktorého som našiel, je žaba. Ale neviem, či to je, nie je to asi vidieť, ale som úplne zohnutý. Tu je zrejme to miesto, 1,60 m. Tak takto to chodím nejak v takej polohe, som jemne skrčený. Úplne vhodná aktivita na chrbát to nie je, ale cipám, má to niečo do seba, priatelia. Pozrite. Nado mnou sú tony a tony kameňa, skal. Úzkostné pocity nemám. Lebo mám pri sebe nôž, čiže keby to všetko na mňa spadlo, tak sa nejak vynájdem. Mimochodom je tu príjemných 14 stupňov. Je to tá bunda. A mne tu veľmi vyhovuje trošku sa schladiť. Odporúčam, aby tá vaša bunda bola aj vodotesná. Tu ešte môžeme vidieť všade po stenách pozostatky, kde prtali. Z
také pichly a išli ďalej. Všade sa tu nachádzajú takéto diery od vrtaku. Je to celkom taký jemný adrenalín. Toto vyzerá, že spadne, ale našťastie tu je takéto bezpečnostné drevo, ktoré celý tento kopec drží po kope. Tu už cítim stúpanie. Idem do jedného kopca. Práve mi napadlo, že podľa všetkého v polke ešte nie sú, lebo som sa dočítal, že baníci sa vtedy v 17. storočí stretli plus minus v strede, začali kopať z oboch stran a ja idem ešte stále v tom smere, kde sú tie vyvrtané diery smerom od Smolníka. Čiže to budeme vidieť podľa všetkého, kde je stred, respektíve keď už budem bližšie k druhej strane, tak uvidím, že tie vrtance pôjdu z tohto smeru. Ale som narazil na také miesto, kde je tu zrejme trošku spadnuté. Ale dá sa to zvládnuť. Pred chvíľou som na chvíľku vypol všetky svetla, ktoré mám pri sebe, čiže čelovka na kamere, a je to nepríjemný pocit. Hneď som to zapálil, lebo hneď som naspäť zapálil, lebo to bolo veľmi nepríjemné. No, tieto kamene sa mi veľmi nepozdávajú, už sú aj niektoré popadané. Tu je záhyb. Tu trošku teraz meníme smer. Práve som sa dostal na miesto, kde vidím už tieto vyvrtané diery v opačnom smere, čiže ku Smolníku. Takže už by som mal byť za polkou. Polka. Info, nie je tu Wi-Fi ani záchody. Netopier. Priateľia, som na druhom konci. Na druhom konci jaskyne. Na druhej strane sa nenachádza žiadna pozoruhodnosť.
Jedine, čo som našiel, sú lesné jahody. Čiže trošku sa občerstvím. No a nájdem si nejaké pohodlné miesto na varenie, lebo som hladný a budem musieť ísť tým tunelom naspäť, lebo kopec je veľmi vysoký. Dúfam, že sa mi niekde podarí nájsť otvorené miesto, kde spravím s dronom nejaké zábery, ako vyzerá ten kopec, v ktorého vnútri som bol. Netopiere nebolo vidieť, ale myslím, že má jeden kusol. Tak namieril som hneď doľava do lesa. Najradšej by som išiel hore kopcom, lebo to mám rád, ale možno ste si všimli, mám elastickú ortézu, a to z toho dôvodu, aby mi chránila kožu pred slnkom a pred špinou, lebo som bol neopatrný s hydroxidom sodným. Hydroxid sodný, vzorec NaOH, sa používa na čistenie odpadových rúr. Silno reaguje s vodou. Keď je upchatý odtok, má niekedy tendenciu naraziť na špinu a počas toho, keď ju rozožiera, tak sa vráti aj naspäť ako sopka. A mne sa to stalo a vrátilo sa mi. Tu mám popálenú kožu a dve také dierky, ktoré sú ako dvojeurovky. No a pomaličky sa mi to lieči, ale nejak ma bolí koža, keď naťahujem, keď idem veľa do kolien, preto nejdem hore, ale skôr sa poobzerám tu niekde. A viete čo? Nasrac. Idem predsa trošku hore kopcom. Pre zaujímavosť, lebo sa to doma bežne používa, NaOH, čiže hydroxid sodný, nie je kyselina, ale je zásada, čiže mi prakticky kožu nespálila, ale mi ju poleptala. Prvá pomoc je okamžite pod studenú vodu zmyť čo najviac. Mne sa tam už celkom prežralo. A okamžite ísť na pohotovosť, aby vám to vyčistili, zaviazali, aby sa tam nedostala nejaká špina. Priatelia, žite život naplno, buďte spontánni a prekonávajte svoje hranice, pretože tieto hranice sú po väčšine vytvorené iba v našej hlave. Dobrá myšlienka. Nachádzam sa práve nejakých 390 metrov nad tunelom, ktorý som prešiel, čiže som už v podstate na vrchole. Ani nie. Prišiel som na takú lúčku, kde je priestor bez stromov a idem sa zhora pozrieť na túto prírodu, na ten kopec a uvidím, čo vlastne bolo nado mnou celých tých 40 minút. 40 minút mimochodom to trvalo dostať sa z jedného konca na druhý koniec. 40 minút zohnutý byť a tak ďalej, preto som sa rozhodol, že to skúsim obísť zhora. Som na vrchole, priatelia. Krása. Idem si tu spraviť niečo jesť, lebo som už veľmi hladný. Veľmi veľa energie som minul tým, že som išiel cez ten tunel skrčený. Ten kopec tiež tomu nepridal, takže ideme si uvariť niečo smačné. Keďže na vrchole sa nachádzala iba suchá tráva všade na zemi, ktorá sa nedobre dá rozriť, tak pre istotu si nájdem nejaké vhodnejšie miesto, lebo ako vždy opakujem, s ohňom treba opatrne. Využijem situáciu a tu na tejto mŕtvej brezy si trošku zoberiem jej kôre a dám si ho do vrecka. Je to magické miesto, priatelia. Smolník, štos,
okolité lesy, krásne, zmiešané, ale prevažne tu na vidím ihličnany, brezy, toľko briez som ešte ani nevidel. Po kope, krása. Tu je to miesto, kde cítim to správne ying a yang. Okrem toho som brutálne hladný, čiže tu si spravím minimalistický oheň. Poriadne to zabezpečím kameňmi a idem na to na varenie. Dnes som sa tak spontánne rozhodol pre cheeseburgre. Lepšie povedané, oštiepko burgre. Trošku jemne vegetariánske jedlo. K tomu budeme potrebovať slaninu, oštiepky a žemle. Oštiepky dám na panvicu. Žemle si dám trošku tak tu zapiesť. K oštiepkom je priložená chili omáčka, tak túto použijem. Oštiepok je hotový, položíme na žemlu. Tak a ešte dám trošku slaniny. Slanina mi pripomína výplatu. Toto máte v hrubom. Tak toto vyzerá v čistom. Takže zoberieme slaninu a naložíme ju na hamburger. Priatelia, toto je hotový produkt. Idem na to. Dokonale. To je chrumkavá slanina, ten roztečený oštiepok, tá omáčka, chrumkavá žemla, vynikajúce, jak tu vonia. Vôňa slaniny, ihličnanov, jemne raší môj Chanel Egoist. Super, top deň. No ahoj, Kajuš. No, kde si? V lese. Papam akurát. A čo robíš? Papam. Prosím? Že papam, jem. Tak to spravíme. Pôjdeme do Slanského lesa, či do toho hradu sa pozrieť. Áno. Ani tam nebudem papať, no, áno. Priatelia, všetko zjedené, všetko som popratal. Vyzerá to tam tak, ako keby som tam nikdy nebol. Zvyšky popolu som polial ešte vodou. Podľa GPS-ka na hodinkách mám ešte nejakých 20-30 minút chôdze, čiže som ten kopec vlastne prešiel šikmo vrchom a prvýkrát tentokrát som prešiel aj kopec stredom, respektíve spodkom, vnútrom. Stojí to za to, to vidieť. Povedal by som dokonca, že je to vhodné aj pre deti. Možno ešte jednoduchšie ako pre dospelého, ktorý sa musí zohynať. Verím, že presne k môjmu autu vedie takáto cestička. Aspoň podľa GPS-ka by som sa mal dostať k autu. Takže v podstate nič zaujímavé k videniu. Preto sa týmto s vami lúčim. Dúfam, že sa vám moje projekty páčia, moje akcie.
Ak áno, zanechajte odber a like. Musím to povedať, aby to trošku nabralo nejaké tempo. A ako vždy vravím, vás to nič nestojí. Mňa to veľmi poteší. Týmto sa s vami lúčim. Ostaňte zdraví. Prajem vám pekný deň a vidíme sa na budúce.